Správy televízie Severka. Žilinčania sa bavia futbalom. Po plážovom volejbale si v piesku merajú sily zas futbaloví nadšenci. Praje im aj krásne počasie, nechýba dobrá hudba a ešte lepšia nálada. Turnaj priamo na Hlinkovom námestí v Žiline je určený pre každého. Partie, školy, úrady, dokonca tu máme zápasy ako mestský úrad, daňový úrad, podnikatelia, firmy, takže naozaj, kto chcel sa mohol prihlásiť. Na netradičnom povrchu v piesku však hrať futbal nie je až také jednoduché. Prvé ročiky sme hrávali práve na tráve, na umelej tráve. Samozrejme, tá lopta sa tam lepšie kotúla, je to lepšie, ale na druhej strane toto je také namáhavejšie na kondičku, tá lopta viac odskakuje. Tak ja sa aspoň mám na čo vyhovoriť, že lopta odskočí, že je to kvôli piesku, takže ja si myslím, že je to fajn. Sme prehrali proti ženám, ale boli dobre trénované, takže nie sme z toho smutní. Hralo sa nám dobre, len taký nezvyk oproti tráve, na ktorej hrávame. Som zvyknutý na trávu, ale v piesku sa tiež nehralo zle a je to zábava. Prehrali sme, nie sme z toho smutní a no, život ide ďalej. V piesku sa mi hralo úplne zle, lebo sa mi tu zakopávalo, ale zahrali sme si a bolo nám všetkým dobre. Do futbalového zápolenia sa prihlásilo 50 tímov. Hrajú 4 plus 1 brankár. Každý tím môže mať maximálne 10 hráčov. Pravidlá sú len v tom dané, že rozdelíme mesto na dve časti, sever, juh, a podľa toho, ktoré časti vlastne fungujú alebo kde tá partia žije, tak podľa toho ich rozdelíme. Historické skóre 4-2, to znamená sever vyhral 4-krát a juh 2-krát, takže uvidíme, ako sa bude dariť. Momentálne je to také vyrovnané 20-21, vidím stav. Sever proti juhu organizujú už 7. rok v rámci Žilinského kultúrneho leta. Očakávame približne okolo 500 účastníkov počas týchto dvoch dní. Verím, že aj budúci rok priaznivci športovania si nájdú čas a prídu na takúto akciu. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.